Lúčime sa s tebou, baránok Boží, syn Dmitro. Odplach ti do neba, kde telo ti už zavádzať nebude, lebo tu leží, v hrobe. No všemohúci nehľadí na rozkladajúce sa telo a červy míriace sa, pokiaľ si teda nebol červom za života svoj. Amen. Pardon. To musí byť niečo súrne. Prepáčte, toto naozaj musím zobrať. Modlite sa, alebo niečo. Asi mu volá otec biskup, tak iný hovor by Adam nezobral. No? To fakt chceš, aby ti tento krstil vnuka? Emilko, ja za to nemôžem. Lepšieho nemáme. A prečo mi voláš teraz? Ja mám pohreb. Lebo mi nevoláš ty. Som na ceste. Idem si po tie šperky. Ne, nikam nechoď. My sa o to postaráme. Už nemôžem čakať. Prídem si to vziať na oddelenie sám. Ne, počkaj. To ríči. Prepáč. Pamätajte si duše hriešných, ktorí neučinili modlitbu minimálne trikrát za deň, zhoria v plameňoch pekelných, v mukách. A ich kvílenie nedá ich blížnym spávať až na veky vekov. A keď nastane súdny deň, vstanú z hrobov, škrípajúc zubami a hrkotajúc kosťami. Teraz neviem, či som na pohrebe alebo v horore.